V zelenom priemyselnom parku vo Vranove nad Topľou sa zatiaľ žiadne zázraky neudiali. Sľubované zmeny v podobe investorov nepriniesla ani zmluva o spolupráci so spoločnosťou EIC. Tá bola mestským zastupiteľstvom odsúhlasená ešte v apríli, no k podpísaniu zmluvy stále nedošlo. Po predchádzajúcich zlých skúsenostiach je totiž mesto opatrné. So samotným pánom Rotiersom zatiaľ ešte nebola uzatvorená zmluva. Napriek tomu, že uznesenie bolo prijaté pred viac ako mesiacom, pretože konkrétne podmienky zmluvy ešte nemáme dohodnuté. Pripravený vzor zmluvy sme poskytli aj poslancom, majú možnosť sa vyjadriť. Mám záujem na tom, aby tento proces bol maximálne transparentný, ale zas na druhej strane považujem to za veľmi vážny záväzok. Nejedná sa o malé finančné prostriedky. Nakoľko boli určité negatívne skúsenosti s podobným investičným poradcom, kde uzatvoril zmluvy bývalý primátor a podľa názoru poslancov sa nedostavil efekt v tom, aby priniesli tieto zmluvy konkrétne výsledky. Sme veľmi opatrní. Veľmi opatrne jednáme o podmienkach zmluvy, preto sa obávame uzatvoriť zmluvy za takých podmienok, kde by mesto mohlo prísť o finančné prostriedky. Pripomeňme si, že predbežne dohodnuté podmienky zahŕňali paušálnu odmenu vo výške 20 000 eur na nevyhnutné náklady. 50% by mala spoločnosť vrátiť, ak do 3 rokov nesplní všetky zmluvné podmienky. Za každé pracovné miesto mala dostať odmenu maximálne do 550 eur. Podstatná časť z odmeny však mala byť vyplatená až po vytvorení pracovných miest. Nebol problém v konkrétnej finančnej čiastke. Problém bol v texte zmluvy, v jednotlivých ustanoveniach zmluvy. Boli tam určité námietky ku termínu, kedy má byť vyplatená odmena. My by sme boli najradšej, ak by sme dohodli termín až po uzatvorení pracovných zmluv v priemyselnom parku. Je niekedy možno ťažko zadefinovať, čo sa považuje za vytvorenie miesta, či sú to zmluvy o budúcich zmluvách, či sú to zmluvy o investičných stimuloch, respektíve či sú to až pracovné zmluvy a vybudované výrobné závody. Na tom všetkom sa musíme dohodnúť. Verím, že s pánom Rotiersom sa dohodneme. Každý doterajší pokus o naplnenie Vranovského priemyselného parku skončil rovnako. Z veľkých sľubov nebolo nič. Primátor mesta ešte nehádže flintu do žita. Napriek tomu, že zmluva s firmou EIC podpísaná nie je, schválená spolupráca vraj začala. Výsledkom tejto spolupráce bolo, že prebehlo jednanie s jednou belgickou firmou, ktorá má záujem vytvárať na Slovensku pracovné miesta. Zatiaľ tieto jednania boli len úvodné, nič je definitívne. Cez to všetko sa im náš priemyselný park pozdáva, preto nemôžem povedať nič konkrétne. Uvidíme, čo prinesú ďalšie rokovania.